My všetci čakáme tu jak debili na 204. Tam je 213. A tam je 213 napísaná. Ale 204 chodila do 15, pokiaľ viete, to je posledná jazda. Ale na cestovnom poriadku má 17.01 posledný spoj. To nejdem sa hľadať. Čítali sme cedulu. Práve preto sme sa až tak dlho zdržali, že reku, posledný vlak stihneme. Lebo ja musím s deťmi naspäť na Brezovu. My sme ráno prišli a ideme naspäť. Čo, jak sa máš? Jak to ide? Ešte funguješ ako riaditeľ, hej? No dobre. Aj Mišku som stretla, reku tiež funguje. A akože autobusy. Čím ďalej, tým viac starosti. A viac, áno. Chvála Pánu Bohu. V kontakte stále. Hej. No však to je dobré, že viete si poradiť, viete sa skoordinovať, to je dobré. No. A mne je dobré. Počúvaj, nič lepšie mi nemohli urobiť, ako posledná dobu. Jarko som stretol. Ja som taký spokojný človek a Jarka určite tiež. Dobre vyzeráte. Hej, počúvaj, celé leto som na Brezovej, na záhrade, vieš, tie horúčavy úplne v pohode sa tam znášajú úplne ináč. Bola som si poliať kvety v Bratislave a jak som prišla, poliala som kvety a v momente na prvý spoj, ktorý som stihla, som odišla. Aj čo sa týka týchto záplav, my sme tam nemali nič, my sme v pohode. Takže, ale pršalo, aj akože také silnejšie dažde boli, ale my máme dobre vyregulovaný potok, nebolo nič, všetko to stihol zachytiť. Ešte mal aj dosť vysokú rezervu, že keby ešte 1-2 dní pršalo, ešte aj to zachytí. Takže my sme boli úplne v pohode tam. A osadenstvo máš také, jak si mal? Áno, nikto sa nemení, všetkých potom pozdrav v robote. Môžete! Ja aj plošina mu odstáva. Blokuje to. Hej. Ináč na to upozornil. Že sa to môže stať, že nebude vedieť zatvoriť dvere, že potom sa musí nájsť niekto, kto na to šlapne. Záleží. A už ideš domov? Nie, ešte. Ešte ideš? Áno? To je posledná jazda. Hej. Áno. Tak už ich treba pomaličky poodstavovať. Si svoje odslúžiť. Hej. Dobre. A s údržbou si ako dobre? Áno, ide to. Aj Vládka som stretla, dobre vyzerá, jak bol na tom liečení, ako to svedčí. Sa mi zdá, že naspäť pribral. Práve, že sa mi zdá. Práve, že ja som ho videla, takého schudnutého, a teraz, jak som ho videla po tom liečení, lebo že sa vrátil z liečenia, tak je taký fajný. Vieš čo, on má aj drhu, takže možno trošku ľahšie, ja neviem, či tam to odsvačilo niečo, ona už je taká... Tak, už by sa nemal stať. Ďakujem. Ďakujem ti to chodím.
Tuším, budeš Adamko musieť ešte viac kaše jesť, aby si tú plošinu zachytil. Hej. Hej, hej. No my tam jak... Počúvaj, ty poznáš Karola Zabrata? Áno. Bol tu tam vpredu v pravom voze. Fakt? Jasné, že áno. Vieš čo, bola som s nimi, jak bol deň otvorených dverí na trolejbusoch. Tam som s nimi bola. Tak boli tam prvý. Takže, vieš, pri tom kvante ľudí, vieš, no to ani nezachytíš. Tých ľudí. A napríklad Andrejka Egriová, keď ma na nášho Vladimíra neupozornila, že aha, tam je Vládko, tak ja si ho vôbec nevšimnem. Lebo vieš, keď máš strážiť a ideš tým, že máš mať oči na všetky smery. Ale chvála Bohu, sme to dali v pohode už teraz chytiť vlád a docestovať v poriadku. 17:55 to stihneme. No čo tu... No. Hej. Ja, lebo vy idete tady, všelikade po meste. Aha. Dobre, že si upozornil. Adamko. Adam, na Bajkalskej vystúpime, tam si vieme kúpiť lístky, tam je ten na lístky. A pôjdeme na 61. Lebo že to ide kade-tade po meste, že nemuseli by sme chytiť vlak. Takže, nie, to nám je dlho to. Ešte dobre, že si ma upozornil. Lebo tu sa lístky tuším nedajú kúpiť. No ale na 61 potrebujem pre nich lístky. Takže kartou platíš raz toľko, tak to potrebujú polovičné lístky a karta ti dá len celý lístok. No však na Bajkalskej určite je ten automat. To im radšej tam kúpim. No chcete tu vystúpiť alebo na Bajkalskej? Dobre. Tak sa pripravte, že na Bajkalskej vystúpime. Emi. Aby sme ten vlak chytili, lebo to máme posledný vlak. No tak by sme prespali, no tak vrátim sa na Štekovec, vieš, chvala Bohu, máme kde. Len som slúbila, že ich dovediem. Ja si tiež myslím, že hej. Dopravný podnik sme zase podporili, že v tom obchode zase ponakupovali blbosti. Bože, keď tak miluje ten dopravný podnik. Prosím? Áno. Fakt. Od malinka tá žije dopravným podnikom. Čo my sme kvôli dotke vlastne docestovali. Vy ste robili inak v sobotu. A tak
Adam, stojíš na tom? Oj, dobre stojíš. Čo budeme robiť, keď vystúpite? No a na ďalšej tuším ideme dole, že? Juraj, no teší ma, že som ťa stretla. No, mám radosť. Nemeníš sa. Vieš čo, že mi je dobre. Musím si až zaklopať, ak som to nezakrychla. Že úplne na parádu. Co? Ideme, áno. Juraj, tešilo ma, naozaj pozdrav všetkých, maj sa krásne. A však cez zimu vás príde možno pozrieť, hej. Ešte budeme. Áno, na hrobanke? Dobre.